ktorí tu predstúpili, aby svoje životné rozhodnutie verejne vyjadrili pred zástupcom štátnej moci. Zároveň vám oznamujem, že dnes sobáši pani poslankyňa Daniela Barkasi. Vážená pani poslankyňa, predstavujem vám prítomných snúbencov, ktorí podali žiadosť o uzavretie manželstva. Ženích Martin Sucher, Vito Michalovce, nevesta Miriam Nestorová, Vito Michalovce. Snúbenci v žiadosti o uzavretie manželstva uviedli, že im nie sú známe žiadne okolnosti, ktoré by im prekážali uzavrieť manželstvo. Poznajú navzájom svoj zdravotný stav a charakterové vlastnosti a dohodli sa, že budú používať priezvisko Sucher Nestorová. Tlmočím žiadosť snúbencov a prosím vás o vykonanie samotného obradu. Vážení snúbenci, čas pre každého človeka prináša v každodenných povinnostiach nové skutočnosti. Čas vášho vzájomného spoznania vniesol do vášho života lásku, ktorou chcete spojiť vaše city do pevného manželského zväzku. Verím, že plameň vašej lásky zahorel z úprimného vzájomného vzťahu a spoznania sa. Manželstvo, ktoré dnes uzatvárate, nie je skúškou, ale výsledkom vášho spoločného rozhodnutia. Spájate svoje životné osudy do rodinného zväzku, ktorého pevnosť bude závisieť od vašej vzájomnej úcty a tolerancie. Nesnažte sa klásť veľké a nesplniteľné predsavzatia, lebo môžete zažiť o to väčšie sklamanie. Život je však zložitý a prinesie vám aj problémy, ktoré budete musieť prekonávať. Vzájomným porozumením, uznaním, ale aj radou od svojich blízkych ich budete prekonávať jednoduchšie. Po čase, keď budete spomínať na vaše prvé stretnutie a na dnešný sobášny deň, majte na pamäti, že ste ich prežívali v láske, v zaľúbení a v presvedčení, že patríte k sebe navždy. Príjmite moje úprimné blahoželanie pri vstupe do manželstva. Prajem vám spokojný, plodný, radostný, každý spoločne prežitý deň. Nech harmónia vašej lásky znie v pokojných tónoch spoločného manželského života. Poprosím prítomných, aby stáli. Vážení snúbenci, vyhlásili ste po dobrom uvážení zásad rodinného práva, že nie je vám známa žiadna okolnosť, ktorá by vám prekážala uzavrieť platné manželstvo. Poznáte navzájom svoj zdravotný stav a charakterové vlastnosti a dohodli ste sa, že budete používať svoje doterajšie priezviská Sucher Nestorová. Keďže náležitosti a predpoklady na uzavretie manželstva sú splnené, vašu vôľu uzavrieť manželstvo máte ešte každý osobitne a slávnostne prejaviť. Pýtam sa vás, ženích Martin Sucher, či s tú prítomnou nevestou Miriam Nestorovou uzatvárate manželstvo? Ďakujem. Pýta sa vás, nevesta Miriam Nestorová, či s tu prítomným ženíchom Martinom Sucherom uzatvárate manželstvo? Ďakujem. Pretože ste splnili všetky podmienky, ktoré pre uzavretie manželstva vyžaduje právny poriadok Slovenskej republiky, vyhlasujem vaše manželstvo za právoplatne uzavreté. Prosím novomanželov, aby si vymenili sľubné prstenie a dali prvý novomanželský bosk.
Vážení novomanželia, vzájomný manželský sľub ste doplnili výmenou symbolov snubných prsteňov. Ich uzavretý kruh má vyjadrovať vašu vzájomnú spätosť. Srdečne vám blahoželám k tomuto kroku a prajem vám, aby váš spoločný manželský život predstavoval takýto ničím nerušený celok. Nech vaša vzájomná láska nikdy nevyhasne.